Ďakujem veľmi pekne všetkým, ktorí ste prišli. Ďakujem veľmi pekne za milé uvedenie, až som trochu z toho rozpakoch. My si pripomíname desivú skutočnosť, ktorá stala sa pred 8 rokmi. A to je zavraždenie dvoch mladých ľudí, Martiny a Jána. Ale ja by som chcel doplniť túto desivú skutočnosť ešte o jednu skutočnosť, ktorá je aktuálna, a mimoriadne aktuálna, na mňa pôsobí naozaj hrozne. Popíšem jeden príbeh, ktorý sa stal nedávno. Bolo 26.1. na Slovensku, v Pezinku, v budove, kde sídli ten, ja neviem, jak sa to volá, ten špeciálny trestný súd, kde v ten istý deň prebiehali dva procesy. Znovu obnovený proces obžaloby Kočnera a zároveň prebiehal proces s nejakým Bombicom. A pred tým špecializovaným súdom boli ľudia, bola divácka verejnosť a vyjadrovali obavu, že či sa dostanú, že či bude dosť miesta, že či tam vojdu. Viete, kam išli? Išli na ten proces s tým Bombicom. S tým Bombicom, ktorý chrlil okolo seba nenávisť. S tým Bombicom, ktorý, prepáčte za výraz, niekde vykonáva veľkú potrebu na anglických chodníkoch. Tak oni išli ako verejnosť na ten protest ho podporiť. A viete kto? Bývalý minister spravodlivosti, Harabin. Existujúca europoslanky, nejaká Lašáková. Rozumiete, to sú neskutočné skutočnosti, ktoré na mňa pôsobia desivo. Čo sme to za krajinu? Čo sme to za ľudia, keď ešte po 8 rokoch hľadáme, že kto vlastne tam bol, ale záujem je úplne iný súdny spor a takíto ľudia. Na mňa to zapôsobilo naozaj veľmi, veľmi zle. Je 8 rokov po. Poďme zabilancovať, že čo sa stalo, možno aj z pohľadu toho, čím tí dvaja mladí ľudia boli. Jan Kuciak bol novinár. Viete, kto je dneska novinár? Viete, kto dneska pchá mikrofóny na nejaké pultíky? Prosím vás, ten Bombic, ktorého som už spomínal, ten robil nejaké rozhovory, diskusie s premiérom, s Kaliňákom, neviem s kým všetkým. Nejaká Šimekova, či Šimko, ja už ani neviem. A viete, kto ešte? Ešte aj ten Tóth, ten ďateľ, či ako má na nejaký spravodajský portál. Rozumiete, ten, ktorý sledoval toho Kuciaka. Takže aj tam sa dopracovala novinárčina po 8 rokoch. Viete, ako dopadla archeológia? Martina bola archeologička. Viete, ako dopadla? Alebo dopadla tá oblasť, tá sféra, ten segment, že človek, ktorý bol vylúčený z komory archeológov, ja už ani neviem, jak sa volá, také divné talianské meno má, človek, ktorým sa spájajú kauzy, že robí podvody pri výkopávkach na diaľniciach, účelovo nerobí, robí zlé, vyjde každému v ústretí, nechá si zaplatiť, je šéfom pamiatkového úradu. Celoslovenského pamiatkového úradu. Neskutočné. My máme nedeľu tlačovku na úrade vlády a tam stojí obžalovaný Gašpar. Tam stojí právnik mafie. Hnevá sa na mňa, že každý má právo na obhajobu. Ja viem, každý má právo na obhajobu, aj mafiáni. Ale ja neviem, kde všade sú právnici mafiánov, poradcovia na úrade vlády a stoja pri nejakej zásadnej kauze vedľa premiéra. Ja neviem, kde. Toto bol obraz, neskutočne smutný nedeľný obraz v Polievke. Obžalovaný Gašpar s parom, právnikom mafiánov, ktorého úloha je, viete čo? Držať Kočnera v kľude. Držať tenkú a rýchlu spojku, že sa na tom pracuje. Tak sa pracovalo, že pustili Kováčika. Možno čakajú na niečo epické, možno čakajú na niečo veľké, aby sa popri tom vyšmykol Kočner. Aby to už rýchlo stihol, čo minule nestihol. Utiecť. To je neskutočný obraz dnešného Slovenska. My tu máme parlament, ktorý slúži Gašparovi. 78, bolo ich 9, už ich je iba 78, aspoň dúfam, že primátor Kežmarku sa zobudil, slúži Gašparovi. My tu ideme zrušiť to, čo zachránilo Ameriku. Mafia dokáže zničiť akúkoľvek ekonomiku, akúkoľvek silnú ekonomiku.
Aj tú americkú, bolo tesne na hrane, 30. roky, Chicago, neviem čo. Tie inštitúty spolupracujúcich obvinených pomáhli zachrániť tie krajiny, aby sa neutopili v tom zmare mafie. Viete, čo sa deje na Slovensku? Bol tu pokus ich vynegovať, aspoň trochu ich vysaturovať, keď nevyšiel a zastavil to ústavný súd, tak na tej tlačovke, ktorú spomínam, premiér povedal, že ho zružme úplne, celý ten inštitút zružme. A ja už sa potom pýtam, tak potom zružme aj trestný zákon. Trestný zákonník, zružme občiansky zákonník, zružme obchodný zákonník, porušme všetko a nakúpme deviny. Ja neviem, čo chce ten človek povedať. Naozaj to je neskutočné, čoho sme svedkom a čo sme dovolili. 8 rokov po. 8 rokov po. Po tej hroznej obete, čo tí dvaja mladí ľudia priniesú. Viete, čo je... Aká je to obrovská obeť? Čo je naša obeť sem prísť a vypočuť, nie je teplo, malý možno diskomfort, pre mňa diskomfort prísem z druhého konca Slovenska, ale veľmi rád, keď mi Jano volá, že či môžem, veľmi rád, lebo to je nič, to je milý promile obety, ktoré priniesli tí dvaja ľudia za nás, aby nás zobudili, aby sme si zobrali krajinu späť. To nie je žiadna obeť. Ja idem odtiaľto hneď domov, lebo viete, ja na rozdiel od tých dvoch mladých ľudí, ktorí položili život, ja zajtra budem oslavovať 29. výročie svadby s mojou manželkou. A ak si dobre pamätám, tak tá Martina, vtedy, keď ju strelili, moja žena sa tiež volá Martina, tak vtedy, keď ju strelili, si pozerala svadobné šaty. Nie je to hrozné? Nie je to neskutočne hrozné? Napriek tej obrovskej, neskutočnej obete, my tu máme Gašpara. My tu slúžime ľuďom ako Böder. Po úrade vláde nám chodia Böderovci, chodí nám tam para, chodia nám tam právnici mafie a darebákov, hoštaplerov a zbojníkov. Hrozne neúctivé. Neskutočne neúctivé voči tým dvom mladým ľuďom. Budem končiť. Matka Teresa to povedala. Nie je problém nakrmiť chudobných. Problém je nakrmiť bohatých. A to presne žijeme. O tom písal Ján Kuciak. O tom písal, o slovutných podnikateľoch, ktorí proste celá svoja mysel bytia bol na podvode, na zločine, na parazitovaní na štáte, na peniaze, na všetkých. A oni v tom pokračujú. Jazierka, fafokany, teraz kukurice, neviem čo všetko možné. Veď to sa nedá už ani čítať. Skade tí ľudia berú tú neskutočnú drzosť. Že sú ochotní a schopní za peniaze na všetkých kúpiť dvere za 3000 eur. Prosím vás, ukážte mi dvere za 3000 eur. A ich tam kúpili 200. Ukážte mi sklo, ktoré meter štvorcový stojí 3000 eur. Ukážte mi, ja ho chcem vidieť. To je čo? To odolá jadrovému útoku? To je neskutočné, čo si tí ľudia dovolí. Naozaj je to neskutočné. No a, že čo s tým? Možno ešte také jedno znamenie sme dostali, že aj možno vyššie moci, že môj kolega, ktorý tu dneska so mnou Laco hovorí, že toľko prerážali to dno, toľko ho prerážali, až ho prerazili a urobili ten tektonický zlom a v Bratislave bolo zemetras. Naozaj toľko, že možno už aj tie vyššie sily nám ukazujú, že ten boj, ten zápas nesmieme vzdať. Úcty k tým dvom mladým ľuďom. A im chcem povedať, odkázať takto do neba, ja verím, že tam sú, že odpustite. Naozaj odpustite. Robili sme, čo sme mohli, dopadlo to zatiaľ skoro ako vždy, že zatiaľ nič, ale verím, naozaj verím, že to nevzdáme. Ďakujem pekne.